Well, dámy a páni, monštra, monštrovidi, zdravím vás a vítajte v ďalšej epizóde Soma. Dámy a páni, v milé epizóde sme konečne dorazili do stanice Theta. V stanici Theta to vyzerá pekne na sračky, vyzerá to tu kompletne zarastené všelijakým bullshitom, ktorý je následne premenený do krvi a vyzerá to tak, že... Shut the fuck, Catherine, Kriste, pane. Ja neviem, či je toto nejaká riasa, alebo či je to nejaká ľudská hmota, ale je to tu pekne šmiklavé, takže čo prvé spravíme, pravda, že túto žltú vec s nápisom, že je to šmiklavé, schováme a niekto sa tu prizabije. Teda, to by bolo pravda, že možné v prípade, že by tu ešte niekto žil, ale podľa mňa sú tu absolútne všetci chcípli. Oh yeah, Catherine, boj sa o svojich kolegov, neboj sa viacej, všetci sú v píči, alebo sú z nich monštra, alebo robotické píčoviny, takže dámy a páni. Vítajte na Tete. Momentálne musíme nájsť niekoho živého, čo je absolútne nemožné, a od toho živého získať nejaký kód, ktorý by nás práve pustil k Dumbatu, čo je práve... Stále melie o tom, prečo jeho kolegovia išli do nižších častí, ale že sa bojí o kolegov. Ty vole, ale zabíjať robotov, ktorí majú ľudskú myseľ alebo niečo podobné, to je ti úplne uprdele, čo ženská? OK, proste čo chcem povedať je, že musíme nájsť niekoho, kto je živý. Oh, môj bože. OK, radšej si zapnem lampu, pretože to tu vyzerá až príliš tmavé. Musíme nájsť niekoho, kto je živý a povedal by nám šifru práve do... hangáru Dumbatu, pretože Dumbat je evidentne zavretý kvôli nejakej karanténe, kanteraz. Enten tiki, dva špendlíky, vyletiaľ čas, celé triky, baba sa zlákla na kolena, klákla, enten ten, a ty hýbaj z kola ven, ten ide ven, takže ideme tam. OK, to znamená, že vlastne my sme si vybrali dobrú cestu, dámy a páni, pretože v podstate zlá cesta je ísť dole, pretože tam sú všetky tie krížiky, čo znamená blackboxy, čo znamená, že tam dole vážne chceme ísť, pretože tie blackboxy sú rozhodne živé, ale behajúce príšery, takže keď ideme hore, znamená to super. No. OK, aj tu je tá... Nie, to nie je riasa. To nie je riasa, to je nejaký biologicko-krvavo-mesový bullshit. Keď vieš čo, ja za sebou radšej zavriem. No, dúfam, že som sa tu teraz nezavrel s nejakou bullshitnou príšerou. This is where I did my scan. And all the others, I suppose. You don't remember? My scan was the first. Had to test the scanner before I could start making promises. OK, že musela najprv, že toto je prvý skener, ktorý ona vyrobila, aby zoskenovala práve tých ľudí v tejto tete. A že toto je práve miesto, kde robila svoje prvé skeny. Oh yeah, čo je toto? Connection error, troubleshooting. OK, zistíme, kde je chyba. Aha, tomu nerozumiem. Nechce sa to konektnúť k hlavnému počítaču. Resetujte router v sublevelovom nejakom proste niekde na prízemí. A kontaktujte opravu. Kontaktujte maintenance. Skvelé. Prečo si myslíš, že to bude musieť zresetovať ručne? Strasky, come in. I need help in the lab, the scan room. What happened? Conrad killed himself after the scan. Jesus, how? Maser tool. What should I do? I'm gonna need to tell Strohmeyer. No, please. I'm so close. Strohmeyer's gonna shut down the ARC project. It's not my fault people keep killing themselves. Catherine, what are you gonna do? It's not like you can sneak a 300-pound body out of the lab. I know. Catherine, are you okay? Not even close. No, podľa všetkého sa tu Catherine po skene zabil ďalší idiot. Neviem čím, ale vyzerá tak, že si niečím, proste niečím sa zabil. Neviem, čo je presne Maser Tool alebo niečo také hovorila. Neviem, či je to masažné zariadenie, vážne neviem, možno je to úplne niečo iné. Len mi to znie rovnako, takže absolútne netuším, čo to je, čím sa zabil. Ale proste jednoducho Catherine to nechcela nahlásiť, pretože ten Strohmeyer, evidentne nejaký najväčší šéf práve na tejto základni, uvažoval o tom, že zruší tento program z archy, pretože ľudia sa práve po skene začali odjebávať.
Skvelé, pretože tú logiku, ktorú som vysvetloval v minulej epizóde. Preto sa začali odjebávať. Úplne skvelé. Dobre. A Catherine z toho bola úplne na sračky, pretože hrozilo, že keby toto nahlásila, tak by úplne zrušil. Projekt Archi. Čo? Máme čeknúť terminál? Dynamic Composition. Compressed Nakat... What? OK, to absolútne netuším, čo je erase data, alebo zrušiť, alebo vymazať data, prečo som to robil. Sice netuším, čo to je. Nanami. Netuším, čo to je, ale prečo by som zmazával do prdele data. Berk. Akajima Neurograph, apríl 2015. Autor David Munshi, Paul Berk, to je Munshiho... To je Munshiho ten? Kole... Munshi? Autor Paul Ber... Jo, toto je oni dvaja, keď sa skenovali a skúšali tie skeny. Jared, to som ja. To je sken Berga, Munshiho a Jareta. Z roku 2015. Skenovaný Davidom Munshim. My sme jeden z doktora... My sme jeden zo vzorcov alebo z ukážok pána Munshiho. Template je v podstate niečo ako vzoriek alebo niečo také Davida Munshiho. Sme legacy scan. Nejaký starý scan alebo niečo také. Predchádzajúci scan. Audio recordings. Okay, po skene. Wow, that was fun. That's a relief. Still figuring this out, so... It's freaky. So many lights. What do we do now? Paul and I are gonna run tests for a week or so, and then we'll work out a roadmap to your recovery. Well, I feel excited. Can't wait to get back to the living. To bola tá sekunda. V tej sekunde sa nášmu pravému ja, nášmu živému ja z roku 2015, dala hore helma a odišiel. Zablesklo sa, otvorila sa helma, odišiel. U nás sa zablesklo, okamih, a zobudili sme sa o 100 rokov v zariadení Pathos 2. Úžasné. A naše cesty sa takto rozdelili. On už je síce dávno mŕtvý, ale v podstate pre každého z nás to bol okamih. Jeden odišiel z kancelárie zo skenu, jeden sa zobudil v Pathose. Holy shit. OK. A potom vlastne Munshi mu povedal, že začnú pracovať na kúre jeho mozgu a tak. To bolo maj 2. Maj 20. 18 dní neskôr. We've worked everything out. Everything is legal. Vouched for by Dr. Peak and Professor Wei. Oh, that's great news. No big change in medication. You'll be taking an aspirin every morning, but that's about it. Paul worked out a diet with some variations you should try out. You can continue doing physical therapy. Also, there's some extra cardio training every other day. Okay, getting complicated. Don't worry, it's really not. We're gonna keep an eye on you every week, so we'll be able to adjust the plan if needed. Tu mu naordinovali proste nejaké nové jedlo, nejaké nové cviky a takéto veci, ktoré má robiť. Podľa toho, čo zistili z jeho mozgu. A to bolo 18 dní. Potom toto je maj-jún. Toto je o ďalších 11 dní ďalej. The model was sound. It should have worked. It's not your fault, David. I really wish things had turned out differently. Yeah, me too. I was supposed to save you. Hey, you got my brain on file. Maybe you can put it to some use. Yeah, who knows? You'd be okay with that? Using it for my research? Sure. It's like a part of me lives on or something. Like a donated organ. You know what sucks about dying? What? The crash. Everything up till now. The brain damage. You guys, everything. It's made my life so much more real. I started thinking about all the things I was going to do. I'd never been more excited to be alive. All that hope wasted. Ešte je na hovno na zomieraní.
všetkých ľudí, ktorých som bol pri tom procese stretol, keď som sa snažil uzdraviť, vy, tá nádej, že čo všetko ďalej prežijem, všetko to zničené. Úplne na hovno. A predtým sa ho Munchi pýtal, môžeme použiť tvoj neuroscan na náš ďalší výskum? Pravda, že prečo nie? Je to ako keby časť zo mňa, niečo ako darovaný orgán, žila ďalej. Well, shit, bitch. Problém je, že tvoja samotná osobnosť, ty, žiješ ďalej o 100 rokov neskôr. Takto skončil Simon v roku 2015. Zomrel, pretože liečba sa nezdarila. Zomrel, pretože nenašiel liečenie na svoj mozgový problém. O 100 rokov neskôr sa zobudil jeho scan v Pathos 2. Wow! Zaujímavé, páči sa mi to. Legacy scany, OK. Nebudeme to pravda, že vymazávať. What's a legacy scan? They're historic templates for AI construction. Any self-respecting engineer wouldn't use legacies anymore, but they're great for learning. They come with every development kit. So, my brain scan turned into a template for artificial intelligence. You should be proud. So much for that mystery. No magic or time travel needed, I was here all along. Waiting for someone to shove a picture of my brain into a suit and hit the power button. OK, že tieto legacy scany vlastne slúžili na niečo ako na výuku mladých inžinierov alebo... When I started the ARC project, I pretty much lived in this lab. Cozy. OK, že toto je laboratórium. Proste tie legacy scany fungovali ako základy alebo také vzorce práve pre prvotné výskumy umelej inteligencie a že práve jeden z tých legacy scanov, ktoré sa používali, že boli, že žiadny odborník na umelú inteligenciu by ich nepoužíval, ale že sú zaujímavé práve na základy na učenie sa umelej inteligencie. Skvelé. Takže on tu bol vlastne Jared, nie Jared, ty vole, Simon celý, on sa volá tuším Jared, Simon Jared, ne? Neviem, proste Simon tu bol celý čas, len proste stačilo, aby ho niekto zobral a vrazil ho do nejakého robota. OK, čo je toto? What the fuck? Čo som to zobral? OK. Jo, to nám všetky hovoria tie počítače o tom mainframe, že musíme nejakým spôsobom opraviť Need to fix that mainframe connection. OK. Musíme, áno, on to aj teraz povedal, musíme opraviť mainframe konekciu. This is where I would store the ARC scans. Are they similar to my legacy file? No, yours is flatter, if that makes sense, less dynamic. Thanks, that makes me feel much better. Oh, čo je toto? An intact memory chip. If we're lucky, we might be able to extract the cipher from it. OK, že... Neporušený pamäťový čip, možno, že z neho budeme môcť extrahovať cifru. Počkaj, my vlastne áno, my nemusíme nájsť niekoho, kto žije. My musíme nájsť niekoho so skenom, kto vedel šifru. Oh yeah! Nie, toto budeme musieť nejakým spôsobom opraviť a ja mám taký pocit, že... Čo je toto? Oh! No okej, síce sme obidve veci napojili, ale to nám žiadny spôsobom nepomôže, aby sme naštartovali tieto počítače. Dá sa to zobrať? Nie, ono sa to dá zobrať späť, dobre. Ja si to pre istotu zoberiem zo sebou, keby sme to ešte potrebovali. A idem to tu prehľadávať ďalej, pretože ešte viem, že... Ak sme robili vypočítavanku, tak tuto boli tak nejak ešte ďalšie dvere, takže ideme sa na ne pravda, že pozrieť. Pretože hurej, čo je lepšie ako skúmanie? Viete čo? Skúmanie v hororovej hre je tá najhoršia činnosť, aké som sa kedy zúčastňoval. Simon, the last report filed by the staff mentioned struggling with something called a proxy. The proxy we killed was blind, just like Akers, but it listens. Careful, we spotted two more by the infirmary. What do they look like? Not sure. It seems to be human enough to pass for a crew member at a distance. Tall, dark, and ultimately faceless seems to be what to look out for. Keep my eyes open. No okay, niečo, čo sa volá proxy, čo sa dosť podobá na človeka a je to evidentne slepé, ale nie hluché.
Takže je to slepé, ale dosť dobre to počuje, takže to znamená, že môže predtým šibrinkovať, ale nemali by sme zrobiť veľa hluku. Ty vole, čokoľvek bolo toto, tak ma to vystrašilo ako besné. Už dlho neboli žiadne jumpscary vymrda. No, môj bože, toalety. Najhoršie miesto v hororových hrách. Viete čo, už som hodne smedný. Mohla by sa tu niekde vyskytnúť nejaká zahustená kola. Hej, vyzerá to tak, že nekoná sa. A, čo je toto? Aha. Jop. Simon, vyzeráš pre... Počkaj, čo bude za nami? Vyzerá to tak, že za nami... Aspoň zatiaľ, chvála Bohu, nič nie. Simon, musím povedať, že vyzeráš kurevsky fantasticky, čo je toto? Myslím, že sme našli... akse budúcnosti, to znamená, že do pisuáru s ním. Muhahaha. No dobre. Niečo, to by sme mali. Čo to tam je? Fuck! Choď do piči s vašimi svetlami a vašimi zvukmi. Vážne. Ježiš, ďalšie záchody. Nenájdeme tu nejakých miestnych zmrdov. Možno tu zomrel nejaký týpek, čo má zrovna zácpu. The legacy scan of me that was on the computer. What did you use it for? It's a template that has an intelligence pathwork already etched into the base. So, if I wanted to build an AI, I wouldn't have to reinvent a whole model. I would be able to focus on the things that the AI is to be used for. Is every AI self-aware? Do they also think they're Simon? What? No, Simon, don't worry. It's not like we just put people into robots and machinery and let them roam free. That'd be really cruel, it doesn't work like that. Or at least it didn't used to work like that. Truly sentient machines, thinking they are people is definitely new. Oh, but you kept them sentient for the Ark. Yes, and I basically had to invent the method. Že naozaj sentientné mašiny, ktoré si myslia, že sú ľudia, to je úplne niečo nové. Ale v podstate áno, tieto legacy scany sú základy pre každú AI, akurát, že potom sa proste tá umelá inteligencia spraví podľa toho, na čo je určená. Okay, kde som to dorazil teraz? Čo je toto? What the fuck? Master 2 se... No tak tomu to absolútne nechápem. Čo toto prdele je? I don't understand! Čo je toto? I don't understand, počkať, skúsime. Dobre, teda to sa mi vôbec nepáči. Vyzerá, ako keby každú chvíľu nás znalo niečo vyletieť. Je to tu až príliš tiché. No išlo niečo v šachtách, alebo sa mi to len zdalo? Načisto taký ten zvuk som počul, aké vetrelec behal v šachtách v Alien Isolation. Čo toto je mŕtvola? Oh, crap. So, you're not worried that there are other Simons or Catherines running around out there? Now I am. Geez, Simon, some thoughts are better left alone. Že takže sa nebojí, že ďalší Simony a Catheriny tu všelikáne pobehujú. Teraz sa začínam. Kurňa fix, niektoré veci by si si mali nechali. Pane sa na Simon! What? Ty vole, ja som zalakol boty. You want me to bring something? A souvenir? No, it's just memories. To je jej miestnosť. Looks like something you'd fish out of the ocean. Huh? Oh, you mean... Yeah, that's a part of Reed's vivarium. It's a long story. Čo to je? I seriously doubt you'll find anything useful in there. Oh, shut the fuck up. Pravda, že si to tu prehla... čo je toto? Neviem, ale vyzerá to ako nejaká hračka z hororu. Your teddy bear could use some repairs. Toby always breaks. He's top heavy, so he keeps falling over. Zaujímalo by ma, čo by sa stalo, keď sme tohoto medvedíka dali wow. Či by sme ho spravila nejaká hororového medvedíka, ktorý by naozaj začal rozprávať, mal umelú inteligenciu. By som sa to asi posral. Posral a hneď vypol túto hru. Oh, na to nám už nič nepovedala. Máš veľa hračiek. Keď vyzerá tak, že tu bohužiaľ nič nenájdeme. Kriste, pane, toto je creepy bábika. Idem od ťa toto prdala. Ženská, som rád, že som ťa nestretol v reálnom živote, to by som sa asi posral. OK, čo tu máme ďalšie? Jeden z týchto miestností musíme niečo zaujímavé nájsť, alebo niečo, čo nám pomôže v príbehu, 100%. Som si istý. OK, čo je do prdele toto? Sekundu, tu bolo niečo napísané. Aha, tuto sa nedá nič z toho prečítať.
niečo zakrúškované. Skúmali tie výrostky alebo tú rakovinu, ktorú tu Vau spôsobovala. Tau? OK. Z Tau sa to rozšírilo do Tety? Delta, Teta a potom to išlo postupne do Lambda a Upsilonu? Ja, on asi monitoroval práve tú nákazu. Did you know that the human body consists of up to 75 trillion individual cells? They typically don't stay with us till we die. Some live a few days while others live a few years. We're not affected by their short lifespans, as they're replaced by new cells which help sustain our bodies. I don't think anyone would argue that we ever lose our persona due to this process. Yet we are clearly in a constant state of transformation. Then how do we remain the same? A continuous flow of thought and perception keeps an unbroken chain of continuity that we know as our self. Our conscious mind is not the pattern of our brain, but a continuous emergent entity based on that pattern. When Dr. Chun populates the Ark, she is capturing a moment of our existence and placing it inside the digital world. Soon you and your digital you will grow apart due to diverging experiences, but for a tiny window, you are the very same. With unbroken continuity, it will live on. A fulfilling life, no doubt. No less real than the one from which it was plucked. Now remember, you are not your body. You are the emergent entity. That entity just happens to occupy two places at once for a while. If you took away your body, you would simply be the only one you can be. The you inside the Ark. Let your body die. And continue on in the digital paradise among the stars. OK, takže podľa tohoto, naša osobnosť není naša myseľ alebo niečo také, ale proste udalosti, ktoré zažívame, formujú nás samotných. A na zlomok sekundu, alebo na krátky čas, kedy je zoskenovaná naša myseľ. Simon would have thought if he knew about me. What do you mean? You do know about yourself. No, I mean the real Simon. The human, Simon. Going by your reactions, I'd say he'd be pretty upset. Oh, shut the fuck up, môžete vy dvaja stichnúť, keď sa tu snažíme niečo vysvetliť. Podľa tohoto, ak správne chápem, ten idiot sa snažil vysvetliť, že na určitú chvíľu sú obidve osobnosti rovnaké, aj tá v arche, aj tá v živom svete. Takže keď chcú sa stať vlastne tou osobnosťou tej arche, tak musia sa odpraviť v tej chvíli v reálnom svete, pretože to je ešte chvíľa, kedy tá osobnosť je rovnaká, pretože neskôr už v arche sa začne tá osobnosť formovať podľa udalosti a skúseností, ktoré sa budú diať tam, a zas na druhej strane tá živá osobnosť sa bude formovať zas podľa udalosti a skúseností, ktoré sa budú diať tu. Že vlastne tie osobnosti sa rozdielia, ale na tú chvíľu sú rovnaké. A to nejak všetci zobrali ako fakt a začali sa odjebávať hneď po tom, čo im niekto spravil sken. Pretože si mysleli, že tým pádom sa nejakým zázrakom prenesú do archy a že vlastne jedna osobnosť bude existovať a... Useless bitches, vy ste sa len proste a jednoducho zabili v reálnom svete. Žiadnym spôsobom to neovlivňuje vás sken v arche. Idioti. Tak rozumní ľudia a takí idioti. OK. A tento týpek sa rozhodol, že vlastne toto je list na rozlúčku, v ktorom píše, že nech za ním nesmúťa, že on je víťazný a že sa všetci uvidia a stretnú v arche. A čo spravil je, že si dal do v podstate žuvačky. Čo si to dal do žuvačky? Kyanid, jasné. Dal si do žuvačky kyanid a hneď potom, ako mu spravila sken, tak ho rozkusol a odjebal sa. Skvelé, proste úžasné. Aha, a tento istý týpek, ktorý vlastne hovoril tieto bullshity a ktorý sa sám odpravil a ktorý to narval ostatným do hlavy,
evidentne zaviedol po celej stanici VAU, ktorá bola riadená z Alfy, alebo VAU sa evidentne nachádza v Alfe a tam potom neskôr na to dával pozor doktor Johann Stross, ktorý mal toto VAU študovať, pretože stále si asi neboli istí, čo VAU presne dokáže. A jelikož ho inštaloval a zaviedol po celej stanici tento idiot menom Mark Sarang, tak sa ani nečudujem, že VAU totálne mrdlo v palici, pretože keď ho raz niekto inštaluje, niekto, komu už mrdlo v palici, zavádza umelú inteligenciu, tak je docela logické, že tej umelej inteligencii neskôr drbne v palici a bude sa snažiť všetkých premeniť na chodiacich, zmutovaných biomechanických robotov. Jo, a pravda, že mali možnosť eliminovať, predpokladám, VAU, ale len v nejakých extrémnych prípadoch. VAU je veľmi cenná a drahá, a postupne ju tu mali vyvíjať bez toho, aby sa nejak zdržiavali. OK, dali ste sa viesť VAU totálnemu Pičusovi, takže VAU zajebalo. Rovnako ako tomu Pičusovi, ktorý sa otravil kyanidom. Hurrej! Oh shit. OK, poďme do ďalších dverí. Dvere číslo 250852. Oh, tu je to kurva útulné. Aj tak všetci zomierame. Dávam moju vieru v Saranga a kontinuitu. Jo, proste ďalšia píča, čo sa zabila. Skvelé. Je to píča? Neviem, či je to píča, alebo... kokot. Jeden z toho. To je úplne jedno. Nemám pre nich lepšieho slova. Proste jednoducho. Jo. Archa, blá, blá, blá. Si asi vysnívala Archu, blá, blá, blá. Proste jednoducho. Ja to za chvíľu poviem, len to tu chcem prehľadať, keď budem na chvíľku času, tak poviem, čo ja si o tomto celom, o tejto arche myslím. Pretože podľa toho, čo vieme. What the fuck? What the... Nope! Nechcú! Nehrá sa! Pičovina bullshit! Oh, tu sa nedá ani zapnúť svetlo. Skvelé. Jo, dámy a páni, ale dobrá správa. Zahustená Coca-Cola. Toto som potreboval. Už hodne dlho. Nemal som zahustenú Coca-Colu ani neviem ako dlho. Jo, čo chcem povedať je, že tá archa, podľa všetkého, vyzerá to tak tiež ani nekonečná. Oni ju vystrelia do vesmíru, v podstate chcú zachovať humanitu tým, že naskenujú ľudí na tejto stanici, asi 40-50 ľudí, vystrelia ich do vesmíru, kde tá archa bude kolovať niekoľko tisíc rokov. Ona to sama hovorila. Ona nie je večná. Ona proste je na niekoľko tisíciek rokov, ale potom sa tam niečo môže posrať. Prípadne sa niečo môže... Shit the fuck! Ale ono sa potom môže niečo posrať o mnoho rýchlejšie, proste treba z nejaký, čo ja viem, kúsok meteoritu, alebo proste nejaké vesmírny bullshit, alebo proste sa niečo posrie v hardveri, alebo v softveri, alebo ja neviem. Alebo po, čo ja viem, 4000 rokoch proste jednoducho prestanú fungovať tie solárne veci, alebo energia, alebo baterky, alebo ja neviem, na čo to funguje, či generátor, alebo palivo, ale ona sama proste hovorila, že funguje to, je to nastavené na niekoľko tisícok rokov. Čo sa stane ale po tých pár tisícok rokov? Proste jednoducho tá archa podľa mňa akurát oddialuje to, čo sa stane. Tá archa akurát oddialuje proste vyhubenie ľudstva. To je jedno, že o pár tisíc rokov. Takže čo sa stane? Oni tam proste budú žiť v Matrixe, ja neviem, 5000 rokov a to je koniec. Oni z toho už naspäť nemôžu nejak ovlivniť. Oni sú proste vo virtuálnej realite. Oni nemôžu nejak spätne ovlivniť ten svet. Oni nemôžu tú sondu pretransformovať nejakého robota, ktorý im vyrobí tela a potom keď sa zem dá dokopy, tak tam pristanú a spravia si tela. Oni sú proste v prdeli. Oni tam budú krúžiť vo svojom sne a za pár tisíc rokov proste aj tak cípnú. Nemôžu to nejak ovlivniť, nemôžu nejak vrátiť naozaj realitu späť. Proste jednoducho tie hodinky na ich smrť stále tikajú, akurát že ich malinko oddialili. Čo pár tisíc rokov v obrovskom meritku nie je absolútne nič. Takže ja si osobne myslím, že archa je OK, dobrý nápad.
Ale určite to není finálne riešenie. Určite to není finálne riešenie zachovania humanity. No toto sú tie druhé dvere. Takže čo ja si myslím je, že OK, tento projekt Archa mali v normálne pokračovať. Mali proste robiť to, čo robili, že jo? Ale zároveň sa mali sústrediť na niečo druhé, na niečo trvácnejšie, na niečo možno riskantnejšie, ale trvácnejšie. Napríklad dať svoje skeny naozaj do robotov. Dať svoje skeny naozaj do robotov, tak ako to treba robiť teraz wow, pretože evidentne je to možné. A... oh, for fuck's sake, kam to do prdele ideme. Zachovať svoj biologický materiál a treba z tých robotov tu nechať v stave spánku a aj keby oni zomreli, tak tí roboti, čo ja viem, po 1000, 2000, 3000 rokoch by sa spustili, vyšli by nad hladinu, kedy už by sa dala tá celá atmosféra dokopy po tom meteorite a vyklonovali by z toho biologického materiálu, z toho DNA treba z nejakých ľudí, že jo? A proste tí ľudia by potom začali znova existovať a začala by sa ľudská rasa znova vytvárať. S tým, že by tam nechali nejaké dáta, záznamy a všetky tieto veci, aby proste tí ľudia vedeli začať existovať tam, kde ľudstvo skončilo. Jo, oh shit. Proste nejaké finálne riešenie tohoto. Tá archa není finálne riešenie, tá archa je proste oddialenie totálne katastrofického vyhubenia ľudstva. Oh, for fuck's sake, kam to do prdele idem? Neviem, ale toto je jediné miesto, kde som ešte nebol. Jo, oni hovorili, že tá serverovňa alebo niečo podobné je práve tuto dole. Oh, crap. To je určite tá vec, o ktorej hovoril Katrin. Že to nevidí, ale že sa to podobá človeku. Ty vole, to otváranie dverí v tejto hre je nenormálne hlasné. To je docela tma. Ono tmu tu vlastne ale ani nepotrebujeme. Tma je tu v podstate úplne zbytočná, pretože on nevidí. Tam nejdem, tam ani nedostane ani Kristus. Stavte sa, čo chcete, že to je jediné miesto, kam máme v skutočnosti ísť. Holy shit. Vlastne, teraz ma tak napadá, tento systém, toto čo WoW robí, táto nákaza, čo oni pokladajú za nákazu. Dosť možné, že WoW sa práve snaží takýmto spôsobom zachovať ľudstvo. Že oni by tu postupne proste chcípli a jediný nápad bol posraná archa. Proste WoW sa nejakým roboticko-biologickým hybridom snaží aktuálne zachrániť ľudstvo. A keď je to docela zvrátený spôsob, tak predsa len možno ten počítač mu tomu počítaču zajebalo a nevidí inú cestu než práve toto. Ale ja som práve teraz inú cestu povedal. Docela logickú inú cestu popravde. Možno, že keby aktuálne sa snažili kontaktovať WoW, tak by im ešte aj pomohla v tom vytvoriť proste robotov so skenmi, ktorí by potom o niekoľko tisíc rokov proste pomohli ľudstvo znova vybudovať. Piči! Táto archa je podľa mňa hodne sprostý nápad. OK. Takže. Byť kurva potichu. To je jediná miesto, kam ešte môžeme ísť. Všetko ostatné je pozatvárané. To bolo ono, dámy a páni. Neviem čo to je, ale nechcem to rozhodne nasrať. Myslím, že by som mohol by som použiť niečo. Na odhodenie, niečo ťažké.
Čo bolo do prdele toto? OK, dámy a páni, sorry, teraz sa ospravedlňujem troška, pretože mi vypadlo nahrávanie po tom, čo ten idiot na mňa zaútočil, nejak sa mi sekla hra, takže som to v podstate dohral sem znova, aby ste to... Som musel ísť od checkpointu, aby ste to tak nejak mali v kope. A znova som sa nechal, presne tak, znova som sa nechal napadnúť tým idiotom. A momentálne som v tej istej situácii, kde sme skončili, takže skvelé. Stále mi nejde tak nejak do hlavy. To je on? Jo, to je on. Stále mi tak nejde... Ošir, on ide sem, on ide sem, on ide sem, on ide sem, on ide sem. Ne, neviem kam ide. Stále ma tak nevie do prdele napadnúť, ako? Ako ma ten idiot videl? Ako ma ten idiot počul? Vlastne nevidel, pretože on je slepý kokot, ale... Ako ma do prdele počul, veď ja som len vytiahol tam tú súčiastku z tej police. To je totálny bullshit. To je totálny... Ja som do niečoho zakopol. On je našťastie hodne ďaleko na to, aby to nepočul. Ale tomu vôbec nebránilo, aby pred chvíľou ma počul cez pol miestnosti. Shit, zase som do niečoho zakopol. Kde? Kde je ten mamrt a kto tu rozhádal všetky tieto veci? Jo, tu je ten mamrt. Dobre? Jo, proste... On má nejaký skurvený wallhack. On má proste... On má videnie cez steny. Je to zasraný cheater. Taská, kade ide teraz? Tade to. Tade to, z tej druhej strany. Takže my máme teraz voľnú cestu sem. Dúfam. Hlavne opatrne. Hlavne opatrne. Nech nás ten satán nepočuje. Ja si na chvíľku zažnem. Aby som videl... Ty vole, kanto... Oooo, už viem kam idem. Tu je nejaký terminál, dámy a páni, skvelé. Hlavne aby nás na ten wallhacker... Nezbadal alebo nepočul. Do ničoho nezakopnú. Čo je toto? Mindframe! Sem sme sa potrebovali dostať, dámy. Yes. OK, čo je toto? O Kriste, pane. To bol docela silný zvuk na môj vkus. A do prdele. Tuto máme prečkať celý ten loading. Myslím, že ide sem. Myslím, že počul našetrovanie Warf. Flip switch, confirm reset, action time after... Oh shit! Keď nepočul to predtým, toto spočul 100%. Jop! Shit! Toto počul 100%. Ten bazarant. O krev. Zasraný Valhacker je tu tam, ja páni. Myslím, že chce nás anal. Nemá ruky, nemá nohy, takže sa chová vlastne ako také obrovské chodia... Chodiace dildo. Jop, dámy a páni, chodiace dildo v akcii. A toto chodiace dildo rozhodne v prdeli mať nechcete. To je, dámy a páni, dračia veľkosť. To je, dámy a páni, toto... Toto je... Wow. Vážne si ten počítal práve prdol? Dámy a páni, toto je gigantické dildo najvyššej kvality. Toto zvládnu len análne pornoherečky na dôchodku. Nikto iný. Nikto iný, dámy a páni. Aj tí s tým majú kurňa fix problém. OK. Vyzerá tak, že sme resetovali mindframe. Teda aspoň dúfam, prečo odtiaľ letím pred ja idiot, keď som ešte nezistil, či sme ho vážne zresetovali a tam idem pre istotu späť. Či to nebude chcieť ešte niečo potvrdiť, pretože nerad by som zase vracal. Zrada tak, že ten pácha je docela ďaleko. Flip the switch nie. Reset time out. Remember, flip the switch back after preparation is complete. OK. Zavrieme to pre istotu, aby to ten idiot náhodou nestlačil a nerozjebal znova, aby nás neprinútil ísť. A teraz sa pomaly odoberieme čo najrýchlejšie. Z tejto prdele preč. Naskaj, kade ten idiot ide. Ja to čišto... Ošt! Rovno k nám. Pravdaže? Rovno k nám. Prečo by ten mamrt nešiel rovno k nám?
Sayonara, dildo. Ja odtiaľ to idem. Do sračiek. Nájdi si nejakú inú pornoherečku, do ktorej zastrčíš. Okay, myslím, že sme dosť ďaleko na to, aby sme sa postavili a išli troška rýchlejšie. Ty vole, dúfam, že nás nebude počuť. Dúfam, že do ničoho nezakopnem. Oh yeah! No počkaj, ale tuto bol ten rebrík docela rozjebaný. Dúfam, že tu bude cesta späť a nebude musieť sa tam vracať a nehľadať nejakú cestu späť inú, pretože vidíte, tento rebrík je spadnutý tuto. Aha. Inteligentní autori, somi, mysleli aspoň na to, že občas by bolo docela inteligentné spraviť polmetrovú prekážku prekážkou. Uj, vyzeralo tak, že sme to zvládli, dámy a páni. Tam ten mamrd nemá ruky, takže určite nebudeme vedieť šplhať. Pre neho je polmetrová prekážka, kurafix prekážka. Ale ja počujem ďalšieho... Ja počujem niekoho ďalšieho pred nami. No to si robíte kozy, ne? Jo, dúfam, že to bude pracovať, dúfam, že to bude fungovať, pretože tam dole už nejdem. Tomu... On je tam. On je tam za tými dverami. Vyzerá to však tak, že tie dvere sú našťastie nedostatočne otvorené, aby sa sem ten zmrd dostal. Aj keď keby sa hodne snažil, tak by sa tady určite, aby sa tady určite preplazil. Ale nie s nami tu. My by sme ho pekne krásne kopali späť vždycky. Normálne by sme ho nakopli prdel vždycky. Zasranému obrovskému dildu. Je tu? Jo, a myslím, že tam není sám. Myslím, že ich je tam viacej. Takže, neviem, kto pootvoril tieto dvere. Mám taký pocit, že pootvorené určite neboli. Ale dúfam, že v blízkej budúcnosti sa nepootvoria troška viacej. Pretože to by ma asi jeblo. Dámy a páni, jednoznačne, budem končiť tento epizódu. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite dať like alebo páči sa mi button pod videjkom. Odber, aby ste vedeli, kedy najnovšie videá vychádzajú. Čeknite Facebook pre informácie o videách o mojom kanáli a uvidíme sa v ďalšej časti tejto zasranej hry. Majte sa!